V nasledujúcej videoukážke si ukážeme, ako vyzerajú jednotlivé typy topológií, aké sú ich výhody a nevýhody, aké je ich využitie v súčasnosti a aké parametre musíme nastavovať koncovým zariadeniam tak, aby mohli komunikovať v rámci týchto lokálnych sietí. Ako prvé si ukážeme topológiu zbernicovú. Topológia zbernicová už nie je v dnešnej dobe veľmi preferovaná, keďže už má voči hviezdicovej topológii značné nedostatky. Výhody zbernicovej topológie sú napríklad ekonomické využitie kábla, médiá nie sú drahé a ľahko sa s nimi pracuje, čo znamená, že médiá, ktorými prepájame počítače, prechádzajú cez tento hub a je jednoduchá a spoľahlivá. Tiež sa ľahko rozširuje, čiže nie je problém pridávať ďalšie koncové zariadenia do nášho hubu. Hub teda slúži ako stredové zariadenie, čo sa týka zbernicovej topológie, na to, aby mohli tieto zariadenia prenášať medzi sebou dáta. Ako nevýhody zbernicovej topológie môžeme uviesť, že sieť sa môže pri veľkej prevádzke spomaliť. Ono je to takmer isté, keďže hub nedokáže manažovať tieto prepojenia a ostatné počítače musia vyvíjať dosť veľké úsilie, čo sa týka protokolov na to, aby vedeli ustriehnúť bezpečnosť komunikácie a hlavne to, aby nenastala dátová korupcia, teda aby sa nám dáta nezrážali a nemiešali. Porušenie kábla môže ovplyvniť veľa používateľov. S tým, že je to centralizovaná sieť, čiže ak sa poruší nejaké médium, už toto poruší funkčnosť tejto siete a tiež potom je ťažké tieto problémy vyriešiť. Ako ďalšiu topológiu poznáme to hviezdicovú topológiu. Hviezdicová topológia sa v dnešnej dobe používa asi najviac s tým, že implementuje vlastne aktívne smerovanie dát v rámci lokálnej sieti, keďže používa switch a tým vlastne zaručuje väčšiu rýchlosť prenosu dát, čo sa týka celkovo tejto lokálnej siete. Medzi výhody hviezdicovej lokálnej siete je teda ľahká modifikácia a pridávanie nových počítačov, centrálne monitorovanie a správa. Môžeme teda túto sieť lepšie spravovať a zlyhanie jedného počítača neovplyvní ostatné počítače v sieti, čo znamená, že táto sieť nie je závislá na koncových zariadeniach. Potom ešte existuje stromová topológia. Stromová topológia je v princípe súbor viacerých hviezdicových topológií s tým, že jednotlivé lokálne siete sú medzi sebou prepojené stredovými zariadeniami a teda vytvárajú niečo ako väčšiu sieť, kde môžu tieto počítače stále ako keby v rámci lokálnej sieti komunikovať. To znamená, že táto stromová topológia sa stále určuje ako lokálna sieť. Aby nám tieto koncové zariadenia vedeli komunikovať v rámci lokálnej sieti, potrebujeme im nastaviť IP adresu a MAC adresu. IP adresa slúži na rozpoznávanie zariadení na sieti. MAC adresa je fyzická adresa, ktorá je vpálená napríklad do sieťovej karty a podobne. Teda MAC adresy sa používajú na smerovanie dát v lokálnej sieti. IP adresy sa používajú na smerovanie dát v rámci internetu a iných sietí s tým, že potrebujeme mať nastavenú aspoň IP adresu, ak by sme teda chceli komunikovať v rámci lokálnej siete. Ak by sme chceli komunikovať v rámci dvoch lokálnych sietí, museli by sme mať nastavenú IP adresu vstupnej brány. Takže v dnešnej dobe existujú dve možnosti, ako nastaviť IP adresu. Existuje IP adresa verzie 4 a IP verzia 6, ktorá ponúka viac možností prideľovania adries. V dnešnej dobe sa preferuje práve tá.